toto je aký výnimočný stav, že som tu sama pri telke? Žiaden detský program, ale normálne stanice pre dospelákov. Mami, môžem ťa vyrušiť? Chcela som sa spýtať, či môžem spraviť party pri bazéne. Party je predsa v plnom prúde, je tam Juliana Emka, zahraj sa s nimi. Nie, mama, sú hrozní. Nie sú takí cool, chcem party bez Juliana a Emky. Počula si to? Zdá sa mi, že nás Hanka ohovára. A čo hovorí? Neviem presne, ale povedala, že nie sme cool. Co? No teda, podľa mňa sme najcoolovejší súrodenci, akých môže mať, prečo sa sťažuje? Hanka, musíš sa nejako dohodnúť s Emkou a s Julianom. Máme len jeden bazén a nemôžeme teraz volať všetkých kamarátov. Dohodni sa so súrodencami teda. No, ani som sa nemala pýtať. To sú mi prázdniny, žiadna zábava, žiaden oddych. Oh, už sú aj súrodenci nekúlovi. Za chvíľu budú aj primalí pre ňu. Oh. Ema, to je moje ležadlo. Musíš ma pustiť. Aj, ospravedlňte ma, vaša výsosť, nevedela som. Chcem sa vystrieť, veď dobre. A nie, že ma budete rozčuľovať. Chcem si poriadne oddychnúť, takže teraz tu bude už ticho. No, úžasné, a ja tu môžem ležať pri Julianových smradlavých nohách. Hej, daj si ich preč. Vieš čo, keď sa ti nepáči, ľahni si na zem, toto je moje ležadlo. Ale iná téma. Necháme to tak, že nás Hanka nazvala nekúlovými? To nejde, to je príliš. No ale čo spravíme? Mám nápad, poď sem. Aha, áno, dobre. Dobre, Julian, už som na ceste. Emka, kam ideš, čo máš v pláne? Idem hore, niečo doniesť kúpeľne. Á, jasné, chod na WC. Niekedy ich príliš kontrolujem, musím ich nechať tak niekedy. Julian, myslíš, že Hanka spí? Samozrejme. No dobre, počujem to chrapkanie, to má po ockovi. No dobre, tak ty sa kry a idem na to, keď nie sme cool, ty budeš cool, schladíme ťa. Aaaa, čo to má byť? Julian, prestaň. Ema, bež. Čo sa tu stalo? Pomoc! Keď vás chytím. Čo sa stalo, Hanka, štípla ťa včela? Som taká nahnevaná. Mama, to nie je možné. Chcela som si oddychnúť a zdriemnúť. A Julian mi vylial vedro studenej vody na hlavu. Hanka, veď už máš na sebe plavky, také zle to zasa nie je. To nič. Čo, mama? Nie, je to zle, mama. Chcela som spať. Nemám tu s nimi pokoj. Už som ti to hovorila, stále robia zle. Je to strašné. Och, idem... Ja idem radšej na kúpalisko, stačilo. S tými dvomi pri bazéne nebudem, lezú mi na nervy. Ale Hanka, nejako to ujasníme a niečo vymyslíme. Môžem už vyliesť? Ja za to nemôžem, ja som len doniesla to vedro. No som spoluvinník, ale to bol Julianov nápad. Hanka, chcela som sa ospravedlniť, mrzí ma to. Čo už? Aj tak je neskoro, akurát telefonujem. Ticho, Emka. No podľa mňa nemusíš ísť na to kúpalisko, môžeš zostať tu, pustím ťa aj na ležadlo. Ach, Mia, nevadí, že je tam plno. Tu sa to fakt nedá vydržať a ty si moja najlepšia kamoška. No tak, poďme. Super, o chvíľu som hotová, vidíme sa. Ahojte ľudia, ja idem, prospieje nám trochu zmeny. Už sa mi tu parí z hlavy. Vyhrali sme. Cítiš to? Skvelá vôňa. Vôňa víťazstva. Čo ty myslíš? No dobre, no vyhrali sme. No hej, vyhrali, ale vôbec to nebolo pekné, čo sme vyviedli Hanke. Ale Ema, pozri sa, máme tu miesto pri bazéne, celý bazén pre seba, čo by si chcela? No kde je tá Hanka? Chcela sa ponáhľať a teraz na ňu čakám. Aj ja, trvalo mi to sem prísť, ako je len horúco. Nevadí, to nič, pozri, sú tu ľudia, ale nie ich až tak veľa. Rozložíme sa rovno tu? Pekné miestečko tu máme, nie? Áno, super nápad, hneď pri bazéne. Mám tu aj deku a uterák. Počkaj, Hanka, natriem ťa. Áno, daj pozor a poriadne mi to porozotieraj, lebo keby som sa pripiekla, mama by sa hrozne nahnevala a už by nás same nepustila na kúpalisko. Čo tu robia tieto? Prišli ste tu otravovať? Bojíte sa trochy slnka s tým sprejom? Ale čo tu chceš? Nemám chuť dostať úpal. Poď, ideme po svojom. Hej, čo na nás tak čumíte? No ak sa bojí slnka, isto sa bojí zaj do vody, alebo aj plávať. Isto nevie ani plávať.
Čo prosím? Viem a dokonca celkom dobre. Môžem si tu robiť, čo len chcem, budem plávať, ale najskôr sa nakrémujem. Najskôr doma a potom aj tu. Hanka, nenechaj sa vyprovokovať, neviem, čo majú za problém. Nebudeme tu sedieť, poď do vody, Mia. No, bojíme sa, no, bu. A netuším, odkiaľ ste, ale ste veľmi otravní, nechajte nás už na pokoji. No, my sme z Playmobil Country, aj tam máme malé kúpalisko, ale je malé, preto sme tu. Máte nejaký problém? Hej, už som vám to hovoril, nechajte tie dievčatá na pokoji. Jasné, ocko, nič som nerobil, len sme im povedali, že sme z Playmobil Country. Presne tak, poslúchaj ocka, povedal ti nechať nás na pokoji. Odíďte, chápete? Okej, my ideme inde, pohľadáme iný bazén, tu je plno. O je, super! No vyšlo to, netrvalo to dlho, pozor! Ide megabomba! O a ďalšia je moja, ja idem. Hej, čo ste sa úplne zbláznili, niekomu tu ublížite. Ach. A ešte na záver jedného pupkáča! A teraz dosť. Pravil som ti, že toto by sa nepáčilo ani tvojej mame. Ideme preč. Ocko, ešte jednu šancu. Už sa budem správať pekne, vážne. No isto. My nebudeme nikam chodiť. Zostávame tu. Nechápem, o čo vám ide, ale toto skákanie z okraja je nebezpečné. Prestaňte s tým. Vážne. A kde sú tie plavčičky? Keď ich tu treba, tu nie sú. Ja navrhujem toto. Buď zvládnite spraviť aj vy takéto veľké vlny pri skákaní do bazéna, alebo odtiaľto odídete vy. Dobre, a keď to zvládneme, odídete odtiaľto vy. Ja idem skočiť ako prvá. Vravím ti, to padne na nás možno tak malá kvapka, podľa mňa to nezvládne. Hanka, zvládneš to? Pozor tam dolu! No to je trápne, bolo to úplne zlé. Nebolo to vôbec zlé, poriadne to plesklo, si v poriadku, Hanka? Áno, som okej, ešte máme jeden pokus, ideš ty, Mia? Hanka, toto nie je moja parketa, vzdávam sa, pokojne choď ešte raz ty, dobre? No dobre, a keď to zvládnem teraz, tak to máme. Hanka, čakaj chvíľku, čakaj, počkaj, ó nie. Ten skok bol aj dobrý, ale čo tie plavky? Aký trápas. Čo sa deje, Mia? Chceš ísť teraz ty? Hanka, ostaň nestáť, nemôžeš takto pobehovať s tými plavkami. Ako to? Čo sa stalo? Sadla som si do žuvačky či čo? Ale nie, keď si skočila do vody, plavky ti praskli. Navrhujem, aby sme šli takto pekne chrbtami k sebe von z bazéna, aby to nikto nevidel. No jasné, hneď aj idú. Tento bazén je aj tak náš, utekajte. Len pre tento raz. Na budúce, keď vás tu uvidím, pôjdem rozhodne znovu do bazéna. No ale ďalší raz si radšej zabal ešte jedny plavky. Poďme domov, musíme sa prezliesť. Ale ako zajdeme domov touto krabiou chôdzou? Ach, nenapadlo mi, že to skončí takto. Bolo to horšie než doma. No ale poďme, pekne krok za krokom. Hej, poďme, Hanka.